Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento masívny hrnček s uškom vyrobený v tradičnom dizajne smaltovaného hrnčeka, avšak vyrobený s pomocou najmodernejších technológií a s pomocou najmodernejších materiálov, ktoré nejakým spôsobom neovplyvňujú negatívne naše zdravie ani naše telo. V tomto prípade sa jedná o takmer čisto biely podklad, kedy je ako motív použitá levandula, respektíve levandulové kvety. Hrnček je vhodný na otvorený oheň, je vhodný na indukčné dosky, je vhodný na sklokeramické dosky. Je to veľmi masívna konštrukcia, ktorá je veľmi odolná a dlho vydrží.